Baza čierna je rastlina, ktorá v našich podmienkach tradične sa využíva či pre plody alebo kvety, ktoré sú zdrojom liečivých látok. Je veľmi obľúbená, pretože sa vyskytuje často v prírode a málo ktorý pestovateľ sa rozhodne vysadiť si do záhrady 1-2 kríky tejto ovocnej plodiny. Navyše plody sú v čerstvom stave mierne jedovaté, takže cesta ich uplatnenia vedie cez spracovanie, ale dajú sa z bazy vyrábať celku zaujímavé výrobky ako likéry, víno, sušené plody, mrazené plody, ktoré sa dajú použiť, prípadne sa dá použiť do kompotov. A podobne ako iné ovocné rastliny, aj ona vyžaduje zodpovedajúcu starostlivosť, aby úroda bola dostatočne vysoká, pravidelná, aby plody boli dostatočne veľké. Problémom bazy, okrem iného, sú vožky, ktoré sa vyskytujú veľmi často a ktoré znehodnocujú predovšetkým súkvetia, ktoré sa tiež používajú do čajov. A v priebehu vegetácie každoročne vidíme na rastlinách kolónie čiernych vošiek, ktoré ale nevieme likvidovať nejako rezom, takže rez prispieva skôr k tomu, aby rastlina bola vitálna, aby sme mali dostatok plodov. Rez je pomerne jednoduchý, i keď fyzicky môže byť pomerne náročný. V tomto prípade máme rastlinu, ktorá nebola rezaná 4 alebo 5 rokov a prejavuje sa to na nej tak, že je ker veľmi prehustený, že je tu množstvo zasychajúceho dreva, ktoré prinieslo úrodu a v dôsledku zatienenia začalo zasychať. A prakticky každý rok vytvára množstvo súkvetí, ale súkvetia sú drobné, takže celkovo aj úroda je veľmi malá. A tento stav sa dá ale pomerne ľahko napraviť, pokiaľ poznáme, ktoré časti rastliny sú dôležité pre úrodu. Jednoduchosť rezu bazy čiernej spočíva v tom, že základným rodivým útvarom pre bazu čiernu sú silné jednoročné výhonky, ktoré jediné ponechávame pri reze. Všetky konáriky, ktoré už priniesli úrodu a ktoré sú rozkonárené, bez ohľadu na to, či odumierajú alebo neodumierajú, odstraňujeme pri reze preč a používame na to najčastejšie rez na prevod. Vždy zrezávame vyrodené konáre nad nejakým mladším, silným, vitálnym výhonom, pričom ale možno odporúčať ponechanie čapíka, pretože baza má drevo, ktoré presychá dovnútra, je potom duté a tie konáriky presychajúce spôsobujú oslabovanie rastu výhonkov, ktoré zamýšľame ako nositeľov úrody. Tak dobre na to použijeme pákové nožnice, čiže táto časť, ktorá bola zarodená, ktorá je rozkonárená, je tam množstvo suchého dreva už. Tu odstránime preč. Podobne odstráňujeme preč aj poliehajúce konáre. Napriek tomu, že majú výhonky a tie výhonky by mohli rodiť, ale tým, že poliehajú pod ťarchou plodov sa ohýbajú k zemi a potom aj plody bývajú znečistené. Takže všetky časti, ktoré smerujú vodorovne do priestoru, odstraňujeme preč a našou snahou je mierne zvýšiť to rodivé drevo, aby bolo v dosahu rúk. V tejto časti máme veľmi pekné náhradné výhonky, ktoré budú slúžiť na nahradenie odstránenej vyrodenej časti. Veľmi dobre využijeme pákové nožnice pri tomto reze a potom ručnými nožnicami ešte skorigujeme to, čo zostalo po reze a nie je vyhovujúce. No a ešte máme tu jednu časť, ktorá priniesla úrodu. Budeme rezať nad týmto novým výhonkom, ktorý ju nahradí. A potom máme ešte jeden konárik, ktorý
je zostarnutý. Takisto budeme rezať nad bočným výhonkom. Niekde v jeho strednej časti, spravidla tie nové výhonky sa vytvárajú v strednej časti konárikov, nie zo spodu, takže rastlina nevytvára taký veľmi typický kér, ale skôr by sme mohli hovoriť o viackmennom stromčeku. Môžeme ho pestovať aj s jedným kmeňom, môžeme ho nechať rozkonáriť v dolnej časti a pravidelným rezom udržiavať rozkonárenie nízko pri zemi, ale v zásade to nie je veľmi výhodné, pretože potom dochádza ku kontaktu konárikov s pôdou. Orežem aj susedný kér, aby sme mohli lepšie vidieť, ako bude rastlina vyzerať po reze. No a tu už máme teraz základ rastliny, časti, ktoré môžeme využiť pre úrodu. Ešte odstránime tieto časti, ktoré sú suché, ľahko to aj odlomíme, takže môžeme použiť nožnice, dajú sa použiť aj ruky len na odstránenie, ale samozrejme vzhľadnejšie rastliny máme, ak odrežeme tie konáriky, ktoré sú zostarnuté, zasychajúce. Ona nám, rastlina, signalizuje to, čo je zostarnuté, že odumiera. Oni majú tie odumierajúce konáriky v podstate akoby konzistenciu takej slamy, ktorá sa ľahko odstraňuje preč. Takže niekedy aj bez nožníc by sme si pomohli. Hoci vyzerá ten výhonok zdravý, ale je suchý, čiže zase to konzistencia mi naznačí, čo mám odstrániť preč. Niekedy môžeme nechať, ak nemáme dostatok náhradných výhonkov, aj takéto čapíky. Na nich rastlina určite, pokiaľ sú živé, vytvorí k budúcemu roku výhonky, ktoré budeme môcť použiť pri reze. Toto je takisto odumierajúci výhonok. No a týmto rezom sme sa zbavili prakticky všetkých častí, ktoré nepotrebujeme. Ešte prekontrolujeme, tu takisto bola úroda, preto zrežeme konárik nad silným jednoročným. Podobne aj v tejto časti, v jeho strednej časti nájdeme vždy nejaký náhradný výhonok s konzistenciou a vidíme, že ku koncu zostáva taký tenký ten výhonok, takže je zrejmé, že to je výhonok, ktorý odumiera. Ešte tu máme nejaké slabšie výhonky a teraz naozaj zostalo na rastline len to, čo nám môže priniesť úrodu, ale rez sa týmto nekončí. Posledná fáza rezu je úprava ponechaných výhonkov. Spravidla odstráňujeme koncové časti, ktoré sú tenšie ako ceruska, nad párom zdravých púčikov. Púčiky sa vytvárajú protistojne, čiže vždy na tom úzle nachádzame dva púčiky, ktoré vytvoria dva výhonky a na ich koncoch budú súkvetia. Takže mierne skrátenie o časť, ktorá je tenšia ako ceruska. V prípade, že máme také rozložité kríky, tak pozeráme na to, aby po ohnutí toho kríka sa nedotýkali pôdy. Rez sa vykonáva pri baze v priebehu januára alebo v prvej polovici februára, pretože baza patrí k veľmi skoro pučiacim rastlinám a pokiaľ by sme nechali dlhšie bez rezu, tak to oslabuje rast rastliny a vedie to práve k takému rýchlemu starnutiu. Takže zachovať dobrú vitalitu znamená rezať o niečo skôr, ponechávať jednoročné výhony. A keďže už sme asi spomínali v niektorom z našich videí, že
Rez nie je len o reze, ale aj o starostlivosti. Baza patrí k rastlinám, ktoré sú veľmi náročné na dusík, preto vyžaduje pravidelné hnojenie. Ideálny by bol maštálny hnoj alebo kvalitný kompost, ale minimálne prihnojiť na začiatku vegetácie pred pučaním alebo v období pučania dusíkatým hnojivom, čo pomôže podporiť tvorbu silných výhonkov a veľkého množstva plodov.